Všetko, čo vám bolo povedané, je lož. Čo keby som vám povedal, že existuje knižnica, ktorá nielenže obsahuje skutočný pôvod ľudstva, ale aj vesmírne alternatívne technológie? Správy uvádzajú, že sa tu nachádzali aj texty od Atlantíďanov. Alexandrijská knižnica, epicentrum starodávnych vedomostí, záhadne zmizla v sérii požiarov. Tieto požiare však neboli nehodami. Tuto začína byť zaujímavé. Toto starobilé úložisko obsahuje zvitky a fyzické predmety o alchímii, mystike, alternatívnych vedách a dokonca aj mimozemskom kontakte. Archimedes o tom hovoril ako o múdrosti staroveku. Zodpovední verili, že tieto informácie by mohli posilňovať ľudstvo, spochybňovať autoritu vládcov a podkopávať populárne náboženské doktríny. Knižnica bola potom zámerne zničená, aby sa mohli prepísať naše historické knihy a prevziať kontrolu. Ale je toho ešte viac. Niektoré informácie prežili a predpokladá sa, že pomohli ľudstvu pochopiť pojmy ako antigravitácia, voľná energia a dokonca aj medziplanetárne cestovanie. Mnohí veria, že zvyšky sú uložené vo Vatikáne a použili sa ako páka na kontrolu veľkých vesmírnych korporácií.